Odhalím sa za 50 000 odberateľov. Za 50 000 si normálny? 50! 50 000? No tak ja sa odhalím, keď budem mať 100, keď budem mať 102, tak ty si debil. Potom. Nie, pána, ja už som zbadal, musíš to dať na moje Poď sem. miesto. Potrebuješ. More! Ježiš, ja to furt zapínam. Čo? Ja furt zapínam padák, je nenormálec. Nemám držať na telefónik, aby som to mohol natáčať. To si musím niekde kúpiť. Ja som však, ja si môžem dať kameru. Ja si niekedy kúpim kameru. Jaj. Ja si môžem aj kľudne, keď budem na karte, tak si kúpim určite kameru, počkaj. Kamo, tu sú na nezbáne. Jaj, tak je. Už nejsi kupovať. Ty kokos legenderka. Dobre, wow. Nikoho to nezaujíma. Chceš miňa? Big Shield chceš? Hej, chcel by som mi. Ať dám miňa. A zatiaľ teda nič. Tak a prosím, dal by si mi ten Big Shoot? No prečo? Mňa to neodráža. Ja už len 12 minút. Mám si ho až. No. Čo? Dobre. Mám Big Shoot. Ten tvoj si môžeš vypiť, ja mám Big Shoot svoj. Tak ja som ti ho tam položil, ty. Tu? No, tam, kde si ty pri tom traktore. Kamo, prečo nemôžem sprintovať CTRL, ale shiftom? Ja to vážne prenastavím. Počkaj, idem skúsiť vstávať. A koľko bude to video trvať? Čo bude koľko trvať? Video. Neviem. Dokiaľ budeš hrať ty? Dokiaľ budeš hrať? Pozeraj sa, mňa to neodráža. To fakt? Áno, odráža. AVP, ja mám AVPčko. Daj mi ho. Ty máš, buď ticho, to je moje. Nehraješ, to je video, ja nepotrebujem speňaženie žlté. Či jak to je? No, ty máš čo hovoriť. A buď ticho, ale... To nikto nevie, čo robím v škole. Nehaj mi tú čestku. Čo? To je hrozná zbrancovka. To nie je dobré. Oj, No chceš to práve na Cybertruck, či nie? Poďme. ty si tu bojím, nie? A ja neviem, ja sa bojím ísť do typkov, ja som do Fortnite hral 5 rokov. A prečo sa tu nevenuješ tým typkom? Ozaj. Ľudia, poviem, koľko mám rokov za 10 000 odberateľov. Ty normálny? Za 10 000 poviem, koľko mám rokov. Ty to nehovor. Jaj, chápem. koľko rokov máme teda? Tu slipci. Ľudia. No. Tak to je dobré. Tak to je tryharder. Nehaj mi nejaké veci. Neho. Back. Legenderka. Nehaj! Ja nemám žiadnu, Ježiš. Mamutka. Mamutka. Pánko, zaujíma ešte to koľkokrát povieš. Mamutka. AVP. Daj mi to. Nedám ti to. Môžem. Ako ti to mám dať? Oj. Chceš epickú, pánku?
Pampu jakú? Epickú. To čo je, počkaj, pampa. Ty nevieš, epická pampa? Ne. Tu máš Chceš vidieť edity? Chceš vidieť edity? Chceš vidieť edity? No, máš simple edit. Ne, nemám. Ja ti ukážem edity. Ty máš simple edit. Bam, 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 bam. Počkaj, Bam, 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 bam. počkaj, ľudia, počkaj. Ja mám normálne lepšie edity jak GGL-ka. Tento rybe parod sa volá Danko a má simple edit. Nemám simple edit. Nie vôbec, hlavne, že v škole hovoríš. Ja mám simple edit. Nemám. No tak kľudne si to ukážem, zajtra to ukážem a nemám. Aha, tak urob tento edit. Počkaj, urob tento edit. Tento. Vidíš ho? Áno, Takýto. Vidíš ho? Urob ho. počkaj. Počkaj, toto nikdy v živote nerobil. To takto 3. Nie tak a... Už dobre, chápem, už viem, No ukáž to. čo som spravil. Ja to neviem. Aha, neviem. dívaj, zapni ten edit, ako ho mám urobený. Vidíš tie šedé? Vidíš? Otvor si ho. Nie, kašli na to, poprvé nemám simple edit a pod za mnou. Tak už asi nemáš, ale neverím. Ja na motorku nejdem. Čau. Ty si vieš takéto elgačské edity robiť? Wow, ja iba kliknem a wow, bam, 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 bam. Áno, to musím držať. No ja nie. Ja neviem, čo sa má Aha. spraviť. Bum. Ty si mi to zničil, Aha. Čo? Nie, nič. Počkaj, čo? Čo? Ak dostaneš žlté z peňažení, tak neoplatíš. Čo? Ak budem mať žlté peňaženie, tak mi to platíš. Neplatím. Áno, budeš to Prečo mi to platiť. mal? No, tak si hovorím. Poď sem. Ale kamo, žiadne sprosté slova. Inak nebudem hrať fonko. Bo rád, že som ho zapol. Dobre, zajtra bude stream, povedz ľuďom, so mnou. A tak ja zajtra nejdem do školy. Zajtra nejdeš do školy, ale o 16:30 bude streama a ty sa budeš na ňo pozerať. No proste video alebo stream, ja neviem. Podívko. Ja nejdem. A to máš pekné, tam idem. Tak ty kokos. To som dostal z Rocket League. To čo je zas? Počkaj, Ivan, počkaj, sekunda. Počkaj, chcás? Come on, ne. Počkajte, Česka, sekunda. A, peš? Saso poje kde? Tu. To čo je zas? To som zapol. Tipci? Kamo, ja neviem, ja s tým mám čosi. Normálne lepší než Dičalka. To si mi ho vyžral. Si mi ich vyžral. Čo? Ne. Čo je za problém? Však boli úplne zúbacky, tak to by dala. Áno, ale tak ty si mi ich vyžral. Nevyžral. Nie vôbec. Tohoto som nahitovala, ty si ho iba hitovala, bum. Bome. Dobre, nepomáš za boj. No dobra, robię w aucie. Kamo, potem dáme Łukaša na video.
nemôže byť odhalený. Maximálne za 1000 odoberateľov, alebo neviem. Počkaj, typek. OK, to dáva 100. Počkaj, daj mi ho. Rozstrieľaj to a ja mu dám headshot. Ja to mám na mužke pripravené. Vieš, Ja prebijam. Ale ja som ho chcel zabiť. Tento typek bude mŕtvý. Toho nie je OK. Bohužiaľ. Sú dole? Počkaj. Dobre. Kamer som na Fortnite nehral 5 rokov. Máš big shieldík? Hej, ja mám plná. Mňa nikto nič nebral. Ale nemám ako big shield. Dobre, vieš, máš šťastie, Ivan. Dobre. Ja idem zobrať to auto. Len no to má celkom, no teda to má, počkaj aj. Ja už som v aute, aby si vedel. Dobre. Ja som držal shift, že prešiel, ale držtujem. Počkaj na mňa. Môžem si ho ja zobrať, kde si ho no tak, zober si toto, ja chcem hento. Toto nemá jednu gumu. Nastavme si ku mne. Dobre, to bude lepšie, aspoň môžem strieľať za VPčka. Ešte to videla, pozriem ešte, ak im tam vidno ksichta. Kde? Ja? Obzerám sa, nikto tu není. Viem, kde bude, sami sa bude vychádzať týmto smerom zóna. Myslíš, že dáme vienu? Myslíš, že dáme vienu? Týmto smerom by nám mala vychádzať zóna. No, dobre hovorím. Poď za tým darčekom. A to čo je toto? To čo je ten spawn? Tu je veľa týpkov. Však to je ako v minulej sezóne, len tam je iný tento. Tam je, jak sa to volá do prkínka. Teraz viem, ak sa to volá, ináč by som ti... Okurka? Nie okurka, no dostaneš akože... Ja neviem, ak sa to volá, to je ako minulú sezónu, len dostaneš... Lucitrova. Počkaj, kde zas? Aha, Lucitrova. Počkaj, Erko, mám čo? Dostaneš iný medailonek, dostaneš iný medailonek, vieš? Ináč to je taký systém. Dobre, poď za mnou. Idem. Nechoďme na ten ostrov, tu je auto. Kde? OK, idem tam. Je tu kdo si? Kokos, to je snajper. Strelám. Kamo, my sme lepšia Gaukan. Poďme za ním. Poď, ja ťa odvezem, poď. Poďme. On má málo na aute. Mám málo durability. Tam je to auto. Kde? Není v ňom. Bude tu kdesi. Poď sem. Tam nebude tuto. Ja rozstroj. Ty vole. Nevidím ho, ale... Tam je aj tuto. Poď, Ivane. Oj. Poď som na tvojom aute. Kamo, prečo máš pohľad na hento? Čo? Sem. Díš za Cybertruck. Ideš karovať? Oj, karovať! No ja karujem Cybertruck. No tak to je na nič. Tam sa strieľa potom. Čo to, že to je týpek? Kde? To je duch v tom aute. Aha. Vieš ho. Kamo, ty ma tu neháš. No, ďakujem. Poď sem, ty kokos. Ty vole, ty si nej normálny snaď. Poď. Poďme.
Kamo, On bude typo. ten typek hrá solo na 0%. Akože ty si ho ani nevšimol, Mr. Nevšimol! Diváci môžete vidieť, ako som slepý, lebo... OK, dostal jeden. Jeden dostal, ale zasa. Obidva tu dedoš. Môžem tú epickú, nehaj mi ju. Si s ňou dobrý. Aj dobre, kľúč. Poď, AVP! AVP epické. To je RR. Máš nejaké tam, čo si uletelo, to čo bolo? Tam, čo si uletelo. Idem pre to auto. Tu sú dva toto. Tuto budú desi typci. Ja viem. Počkaj. Nechcem karovať. Počkaj, ja si chcem sadnúť dopredu. Ja neviem, jak sa presadáva. Ježiši, počkaj. Tak. Gamo, počkaj. Jak to bolo? Dobre. Oni sú desi v tomto meste. Hej, ale ja by som tam nešiel, ja sa bojím. Ak viete pískať, tak dajte odberať, nie, tak dajte vám. Radšej tam nejdeme. OK. Teda, jak sa voláš, Dano? Vieš pískať? Čo? Vieš pískať? Pískať? Áno, pískať. Že je mamutka dobrá zbraň. A to AVPčko, ty vole. No ja mám legendary. AVP? No? Ja som s tým dobrý jak svinia. Keď ja som gambol u Olivera CSGO. Neviem. Neviem do toho mesta. Nejdeme do mesta, že tam sú tí typci. No však, a ty tam ideš. Ja aj vlastne sa... Poďme preč. Oni idú smerom ku nám. No a my ideme preč zas. Počkaj. Nie! Musíme byť tu. Tu budú kdesi. Tu je. Oni sú podstaní. Tu bol jeden. Je mŕtvý. On bol tuto u nás. Vieš čo, ne. Ja chcem toto radšej. Pozor, strieľajú. Mabie, musíš. Poď. Kamo. Toto je najlepší náš duel. Kamo, ja hrám na tej klávesnici a myši, čo som ja hrával iba na ovládači, aký som dobrý na tom. Kamo, šoutujem. Hej, budem hrávať Fortnite s tebou. Hej, už budem hrávať Fortnite. Už sa mi začalo páčiť. 5 hráčov. Nepomoc! Ježiš, ja som skopadol. Pozvin. Počkaj, tu kde si behá. On tu kde si behá. Tu je. Je. Dead, 173 dead. Poď sem, poď za mnou. Tam na tú lanovku. Hej, tam je. Ne, ja som mŕtvý. Prosím, poď. Ja som sa tam netrafil na tú lanovku. Obstavaj ma. Poď. Rýchlo. Pozor, ide tam hore. Tam. Ty vole. Poď, ready up. Kamo, toto bolo dobré kolo. Proste ten mi upral, ja som nemal entu. Ja som mal len 59 HP, ja som sa nestiel oživiť. Aj dobrí boli. Ten ma strašne malo HP. Ivan?
Očkaj, už som tu, ja som sa bol napiť. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ten, kdo si myslí, že je škybiďak, nech dá like, a ten, kdo Sigmoš, tak nech dá odber. Hráme 20 minút a 36 sekúnd. Bum, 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 bum. Ne. Ty už si to natočil iba? Ne, stále točím. Pustí, už to je veľmi veľa. Ne, to je 20 minút iba. No za chvíľu 21. Po 30 minút mám. Máš gridy? Máš gridy? Nemám, ale mám toto. Aha. No už nie. Padáme tuto. Kam? Tam, kde sme minulé. Áno. Koľko máš zlata? Ja neviem. Ja neviem, kde sa Ja získa. mám 5 000, ja presne 5 000. Opaj. Ja mám 600. Kamo, ja po tomto kole vypínám hento a ja už pôjdem asi spať. Ešte pomalu, či ja som unavený. Kamo, dneska 2 videjka natočené, dámo. Toto je také bonusové. Hej, však ja som predtým natočil 13 minútové z Rivals. Však to je Rivals. A teraz No ja môžem natočiť. ja som Rivals natáčal. Ja viem, ja som na to video sa dopozeral. No vidíte, musíte byť ako môj kamoš Janko. Sledovať ma. Dneska sa pozriem toto. Na moje šorty. Nechaj mi tu nejaké zbrane. Tam sa dá ísť dole. Dneska Ivan už nie. Čo? Dneska už Ivan nie. Čo? Zajtra videa budú. OK, Tak povedz si divákom, že zajtra budeš v mojom videu. OK. Dobre, ale máš nejakú zbraň, lebo ja nemám žiadnu. Ja tiež nemám žiadnu. Dobre, poď za mnou. Kam? To si kde zas? Chceš toto? Zbraň? Ale je tu šedá. Je mi jedno, hlavne nejaká. Hej, No. dal by som ti aj to. To je dobrá zbraň, ďakujem. To je dobrá zbraň. Toto je do... Ja aj dám toto, ale... Dobre, tak zober si. Ale toto, čo si mi dal, to je moja obľúbená zbraň. S tou som ich zabíjal. Ivan, tam je ten skibiďak. Čakaj, ja idem sem. Už za mnou. OK, len berem. Like broccoli, oh, man, when a king. To čo je? Oj, to je ďalšia táto. Zober si to. Zober si. Len dáš mi nejaké náboje do nej. Dobre, to dám ti maximálne 5. Tak OK, to je... Hlavne, tak aspoň 6. Čo predáva tie typkina? Len aké? No. Nekúpiš túto typkyňu, ona by nám pomáhala. Takže čo mám kúpiť? Tú typkyňu, 800 zlata. To čo? Počkaj, tento škybiďák, toho potrebujem. To je tvoja zbraň, to je tvoja. To je tvoja. To je tvoje, to je tvoje. Pozeraj sa, Ivan. Koľko tam máš? Ja mám tiež 0. Ja aj tu máš jeden. Aha, čo máš? Čo je? Čo bolo za zbraň? Tu máš. Díky. Level 16.
Co ci padło? Počkaj. Ja som to na chvíľku najmý. Sa idem na čas pozrieť. Počkaj. Kto po mne strieľal? Hej, typek, pomôž mi, poď pomôcť. To sú Počkaj. Som to chvíľku nebol, počkaj, už tam bežím. Dobre, už nemusíš. Kámo, ale ja musím rýchlo do hotelko, lebo ja už kaput som. Počkaj, ja ti ťa musím uložiť ako toto. Ja už som kaput, kámo, ja chcem spať. Ja to možno vypnem aj v tomto kole. Ako ja ti ťa uložím, že... Najobľúbenejší youtuber? Či čo? Ty si to 421 911 396 068? Čo? Ty máš číslo 911 369 068? Ja volám cez nemobil. A nepoviem aký. Sme starí. Len mamka ho potrebuje, neviem na čo. Ja budem aj za chvíľu končiť. A aj sa mi chce končiť, lebo chcem ísť spať. Kokos rýchlo to dvorem. Tam je typek. Kde? 11 Kde sú? 22 11 Ja idem tam. No. Tam je. Ok, ja tam bežím. Dúfam, že budem mať AVPčko. Počkaj, auto tam ide auto. Dostala. Za mnou je typek. Ty vole, on má toto. Pomôž mi. Ma dobieli. Áno, chytro ma ožil. Počkaj. Ožil ma chytro. Daj mi náboj do ARK alebo do Skara. Tie potrebujem, ja ich mám 12. Ja nemám náboje. Počkaj, ja si idem zobrať z tohoto typka. Som ich tu pekne pokaputoval. Ty máš 2 kily, ja mám 2 kily. Lebo ja som ich tu dal, ty vole. A ja som jedného dal. Jedného, wow. Nemáš náboje do mamutky. A tu sú. Ja ani nemám malúčku. Tu máš AVPčko. Ja mám za 3 levle 70. Ja mám. Poďme tým autom. Mám na 7. Zona bere málo, zona bere po jednom. Berem, poďme, kamo, ja to berem. Čau. Počkaj. Poďme, ja tu... To máš pickaxe, či čo? Toto je môj pickaxe. Aha. Ty si nedal. Tak si sadni. Dobre, ja idem von z toho auta. Sa neoplatí. No, to je výborné. Kamo GG Alkan. Kamo, Alkan je najlepší youtuber, tak neurážaj Alkaníka. Alkan ide do... Alkan, najlepší hráč Fortnite. Videl si, čo som poslal do skupiny. Ja tu není ešte no. Kamo, ja si vypnem už natáčanie. Ale iba natáčanie. Toto kola sluha. Či ja neviem. Ja neviem. Ja by som najradšej vypol všetko troje. Chcem spať. Ja som kaput. Škibidi Rizlar. Škibidi Sigma Boy.
Gadnych mám niečo veľké. Tu sa strela. Kde? Tu sa kde si strela. Dano. Kamo, sorry chat, diváci, sorry, ja teraz ukončím takto. Zajtra dávame customky, dúfam, že si ma niekto dáte do friendov. Ja vás všetkých príjmem, ale čaute, ja to vypínam, lebo mne sa ľúbil mobil, cez ktorý volám, viete. Tak čaute.